Pekný deň, volám sa Dominika a založila som Kava Academy a dnes by som vám chcela povedať, ako veľmi je dôležitá hudba pri kundalini aktiváciách. Pravdou je, že kundalini aktivácie viete robiť aj bez hudby. Osobne som si takúto jednu aktiváciu skúsila, ale je oveľa lepšie, keď máte počas aktivácie aj hudbu, kvôli tomu, že vie podporiť frekvencie, vie podporiť očistu tela, vie podporiť aj to uvoľnenie daného človeka. Keď je také ticho, tak väčšinou je ten problém, že ten človek sa ťažšie uvoľňuje, hanbí sa, možno keď má aj pocity na plakanie alebo sa chce smiať, tak ako keby tá hudba mu pomôže viac sa prejaviť, ako keby tam bolo nejaké trápne ticho. Na mojich kurzoch kundalini aktivácie taktiež učím, ako robiť zvukové stopy. To znamená, že ako by mala tá línia tej hudby ísť, aby ten daný človek, ktorému robíte kundalini aktivácii, prežil tzv. Katarziu. To znamená, že máte tam rôzne typy hudby, ktoré podporia tie emócie, ale zároveň potom aktivizujete aj to uvoľnenie, lebo čím dynamickejšia hudba, čím smutnejšia hudba, tým viete viac aktivizovať ten smútok alebo také tie minulé spomienky. Taktiež aj hudobné nástroje majú svoju frekvenciu, ktorá pôsobí na čakry. Napríklad také piano veľmi pôsobí dobre na srdcovú čakru. A všetko toto vysvetľujeme aj v rámci kurzu, že napríklad huslové nástroje, bubny, na čom sú dobré, na ktorú čakru. Ale je veľmi dôležité, aby aj vy máte svoje obľúbené skladby, ako ten človek, ktorý robí tieto aktivácie a počúvate to svoje vnútro. Ja tiež mám veľa pesničiek, ktoré so mnou nerezonujú a tieto pesničky ani nedávam do playlistov, ktoré púšťam svojim klientom alebo klientkám. Rovnako aj vy určite máte také tie svoje obľúbené skladby, ktoré si radi púšťate aj doma. Je trošku rozdiel medzi tou hudbou, ktorú si púšťate doma a ktorú púšťate počas aktivácií. O tom tiež si pohovoríme. Mala som klientku, ktorá mala veľmi rada takúto hudbu klasickú a na kurze aj som jej radila, že keď bude potom ona robiť kundalini aktivácie, nech využíva práve tú klasickú hudbu a nech tam kombinuje isté prvky, napríklad prírody. A mala som klientku, ktorá milovala zvuky prírody, ktorá mala rada zvuky bubnov, takú tú indiánsku hudbu. A mala som klientku, ktorá milovala pri kundalini aktiváciách moderné pesničky. Takže je to úplne individuálne. Čím viac ľudí vám chodia na tie kundalini aktivácie, ktoré vediete, tým odporúčam, aby ten playlist bol pestrejší, aby si tam našli každý podľa svojho žánru tie svoje pesničky, ale čo je veľmi dôležité, aby aj vám sa páčili a aby ste poznali tie frekvencie a ako tú hudbu robiť. Takže je za tým taká alchymia. Hlavne keď sa chcete naučiť robiť inner dance, tak Pi Villarosa má na to špeciálne techniky, robí špeciálne nahrávky. Jeho taká tá metóda je, že, alebo také jeho najväčšie predsavzatie je liečiť ľudí, pomáhať tým, ktorí majú problémy, napríklad takí tí dôchodcovia, ktorí majú Alzheimera, tak vie im pomôcť pomocou vysokofrekvenčnej hudby. Rovnako vie pomáhať rodičom, ktorí napríklad majú dieťa s autizmom, tak robil na nich experimenty, aby viac sa dostali do toho stavu tej bezstarostnosti, bez toho takého pozlátka, klamstva, ako vnímajú ich deti a veľmi sa im uľavilo. Takže tá hudba má veľmi silné účinky a netreba ju pri tých kundalini aktiváciách podceňovať.
Ja budem veľmi rada, keď mi napíšete také tie svoje obľúbené pesničky, či máte radi zvuky prírody, alebo či sú to nejaké dynamické rytmy. Takže teším sa na vás a na vaše komentáre. Majte krásny deň.